Interiérové skladacie alebo lámacie dvere, ktoré tu vidíme, sú to dvere, ktoré boli vyrobené až po strop, majú výšku zhruba 2,60 m. Skladajú sa z viacerých častí, tu vidíme 4 krydlá a obložkovú interiérovú zárubňu, ktorá je taktiež po strop. Tieto dvere sa vlastne otvárajú na dve časti, na pravú a ľavú, ktorá sa poskladá a v tom interiéri nezaberá toľko priestoru. Tieto dvere vlastne delia väčšinou priestor, ktorý používame dennú a nočnú časť. A nie sú to ako klasické dvere do izby, že každý deň, každú chvíľu ich otváram, zatváram, ale sú to skôr dvere, ktoré ráno otvorím a večer zatvorím. Tieto dvere majú integrovanú kolajnicu a taktiež majú skryté pánty. Dvere nemajú žiadnu bariéru, to znamená, že sú bezprahové a po otvorení dokážeme plynulo prechádzať. Po zatvorení oddelíme dva priestory a dvere nám delia jednu časť od druhej.